Prišli za lacným bývaním, teraz sú zúfali. Slováci, ktorí žijú v maďarskom mestečku Rajka, sa obávajú zrušenia jedinej autobusovej linky do Bratislavy. Hlavné mesto na ňu nemá peniaze. Toto je obec Rajka v Maďarsku. Dnes nežije asi 3000 Slovákov. Mnohí tu našli doslova raj. Ceny nehnuteľností sú o polovicu nižšie ako v 20 kilometrov vzdialenej Bratislave. Isté je, že pre väčšinu Slovákov žijúcich v Rajke je zachovanie priameho spojenia do Bratislavy veľmi dôležitá záležitosť. Nemusí svojím autom. Nie každý tu má auto. Nevedel by som sa dostať do mesta. Slováci síce žijú v maďarskej Rajke, v podstate všetci však dochádzajú za prácou či do školy do Bratislavy. Okrem auta je jediným spojením Rajky s centrom hlavného mesta linka bratislavskej MHD číslo 801. Tak pokiaľ manželka používa auto, tak ja sa nemám ako dostať do práce, takže tá 801 vlastne je tu jediný spoj, ktorý chodí. Tá však o mesiac končí. Došli totiž dotácie z Európskej únie. No nie je to dobré, no. Dopravný podnik Bratislava finančné prostriedky na prevádzkovanie tejto linky nemá, linka je stratová. A toto je ponúkané riešenie. Obyvatelia Rajky sa budú musieť uspokojiť s kratšou linkou z Rajky aspoň na okraj Bratislavy do Rusoviec. Teraz je na rokovaniach, či obec Rajka bude prispievať na túto linku, alebo budú musieť obyvatelia Rajky v tomto úseku platiť určité zvýšené cestovné, tak aby vykryli náklad toho autobusu, ktorý tady bude chodiť. Suma sumárum, Slováci budú z Rajky cestovať do Bratislavy drahšie a dlhšie. A teraz budem musieť asi viackrát prestupovať. Není to moc dobro. Podľa odborníčky na nehnuteľnosti aj tento prípad Rajky ukazuje, že každé bývanie má okrem svojich výhod i svoje nevýhody. Pre realitný trh Rajky to určite nie je dobrá správa, pre ľudí, ktorí tam už bývajú a reálne tu MHD užívajú, to veľmi zlá správa. Z maďarskej Rajky Radoj Gas, televízia Markíza.